Počúvate podcast strany Sloboda a Solidarita. S poslancom Národnej rady a tým lídrom SAS pre spravodlivosť Alojzom Baraníkom sa budeme rozprávať o zvláštnej téme. Na Slovensku máme dve výrazné tváre spravodlivosti, a to je Štefan Harabín a generálny prokurátor Žilinka, ktoré sú spájané v posledných týždňoch a so šírením hoaxov, dezinformácií, a obaja patria medzi takých tých popredných šíriteľov týchto šialeností. Ako si to vysvetľuješ? Bohužiaľ si to viem vysvetliť len tak, že sa jedná o ich snahu rozdelením spoločnosti vrátiť staré časy. Teda časy, kedy spravodlivosť neplatila, alebo platila len pre vybraných, a kedy sa slušný človek nevedel domôcť žiadného práva. Musím povedať, že naozaj to vyzerá tak, že niekomu sa cnie za týmito starými časmi, a tiež, že pre týchto ľudí predstava, že by sme si všetci boli rovní a že by sa hovorila pravda, je niečo, na čo proste nie sú zvyknutí. A nehovorím, že tie motivácie u týchto dvoch pánov, že sú u všetkých, ale u oboch rovnaké. Môže byť tá motivácia u každého z nich iná. A to sa mi zdá, že pán Harabín je v extra kategórii, v tom zmysle, že si myslím, že už to nie je ani niečo, čo by malo bežného normálneho človeka zaujímať. Zatiaľ, čo pán Žilinka, sa mi zdá, že bojuje o niečo, čoho on sám sa bojí. On sa bojí niečoho, čo by tu mohlo nastať a čo by sa prípadne mohlo nejak osobne dotknúť. Ani jednému z nich v podstate neprislúcha komentovať medzinárodné dianie, pretože tá špecializácia je úplne niekde inde. A že je to také zvláštne, že sú extra vyhranení práve vo vzťahu voči Rusku a voči čomukoľvek, čo odtiaľ zavanie. Tak, ako som povedal, v prípade pána Harabina je to jeho osobná aktivita, ktorá samozrejme má potenciál taký, že by sa mohla dostať aj na úroveň, o ktorú sa musí zaujímať celá spoločnosť, pretože on má potenciál vstúpiť do politiky i hneď v podstate. Ale u pána Žilinku je zrejme to, že on sa o svoje postavenie, ktoré bohužiaľ svojimi krokmi on neustále spochybňuje, že sa o to svoje postavenie tak obáva, že riešenie týchto svojich obáv vidí len v rozdeľovaní spoločnosti. A keď niekto využíva sociálne siete na to, aby propagoval zlo a propagoval pochybnosti o tom, čo každý normálny slušný človek považuje za jasné, tak to je rozdeľovanie spoločnosti. A obávam sa, že tým, že sa takýto človek dostal na tento druh platformy vysokej, že vlastne my nemáme žiadne prostriedky na to, aby sme mu v tom zabránili. A je to aj výzva nám, legislatívcom a ľuďom aktívnym v politike, aby sme niečo s tým robili. Lebo si myslím, že nikto by nemal byť na jednej strane v postavení, kedy je v podstate nedotknuteľný, a na druhej strane mať možnosť vytvárať akúsi propagandu s cieľom rozdeľovania spoločnosti. Ešte na jednu vec sa opýtam. Hovorí sa veľa o tom, že máme overovať informácie, a ty a ja máme enormne veľký prístup k rôznym informáciám a pýtame sa a poznáme kontext, ale je veľa ľudí, ktorí to tak nemajú, a predsa len obaja sú veľké autority. A ako sa má bežný, obyčajný človek, ktorý raz za čas nájde niekde nejaký status alebo stanovisko, vyznať v tom, že práve títo dvaja sú úplne z iného brehu pomýlení a netreba veľmi brať vážne to, čo hovoria? Tak bohužiaľ, Slovensko je mladá krajina a
Dôsledkom toho, že svoje národné štruktúry, svoju kultúru modernú, svoje základné princípy existencie stále ešte len bojuje a aj bohužiaľ kvôli tomu, že Slovensko bolo založené a primárne formované Mečiarom ako človekom, ktorého základnou pracovnou metódou bola lož, tak aj vďaka tomu, že nemáme žiaden svetlý nejaký moderný ideál osobnostný, ku ktorému by sme sa vedeli primknúť, tak Slovensko bojuje naozaj s mimoriadne ťažkou situáciou v tejto oblasti. Krízou autorít. Kríza autorít, nedostatok vzdelania, na ktoré by sme sa mohli od útleho veku spoľahnúť, nedostatok vzdelania našich rodičov, treba povedať, nedostatok nejakého morálneho základu. To sú všetko veci, ktoré len postupne musíme naprávať tak, aby sme sa stali nejakou modernou európskou spoločnosťou. Čiže to chce len čas. Chce to čas a veľa úsilia a nezlomnej vôle. Myslím si, že máme na to nádej, ale bude to ešte dlhá trnistá cesta. Ďakujem. A ja.